Vysočina, ole! Vysočina, ole! Tak do zápasu s tým hlavne bodovať, čo sa nám podarilo aj s veľkou porcou šťastia. To niekedy patrí k futbalu, konečne sme mali aj my šťastie. Super hral, výborne. Super hral to, čo sme očakávali, nakopávaná lopta. Milan Škoda veľmi dobre sklepával pre rýchlonohých, či už Mešanovič, alebo tam nastúpil v druhom polčase ten Michálik, tak to bolo zložité. No a chlapci sa s tým popasovali. Výkon nebol ďaleko ideálny, ale chvála Bohu aspoň za ten bod. Kde vám nejvíc zatrnulo? Při té tyči na začátku druhého poločasu? Nebo... No, tak niekedy tomu paratyp, bohužiaľ. Tak niekedy to je bráň, niekedy to je v tyči, tak dneska to je v tyči, tak som rád, že sa to tak podarilo. No ale avšak táto remíza nie je nič špatná, keď zajtra na druhý zápas to nepotvrdíme, takže musíme sa skonsolidovať, oslávať môžeme tak maximálne do zajtra a zase sa pripraviť na Slovácko. Je dôležitý zápas pre nás. Že byste se měl ohodnotit, vyšel vám zápas? Nejako, že by som sa vyšiel, podal som výkon za konsolidovaný výkon za prispení šťastený, takže... Za nulu něco padne? No, tak dúfam, že áno, že ma tam skasíruje. Starosti víc z Mešanoviče nebo víc ze Škody? Koho byl větší trošku strach? Tak dvoch dobre poznám, ale myslím, že ten Milan Škoda je v tomto smere nebezpečný. Dokazuje to v každém zápase, že na Českou ligu je top hráč. No se řešilo, jestli Honza Hanoš nebude v pořádku na zápas, tak byste se definitivně rozhodli, že budete chytat vy. Budu věděl. Dozvedel som sa to asi 2 dní pred zápasom. Honza skúšal štvrtok, respektíve stredu, nemohol ani behať, tak bohužiaľ. Tak Jarda a strana nám prišli, že sa mám pripraviť, no a zajtra sa to, teda včera padlo rozhodnutí, že bohužiaľ Honza nemôže, tak. Je zápas proti Slávii pro vás ničím zvláštním? No je to zvláštne, bol som tam de facto 2 a 3/4 roka. Tak. Je to pre mňa, prakticky tam som začal chytať ligu a fandím im a pravím všetko dobré. Takže tak, no. Takže výhry môže zbírat zase příští okolo. No, my sa musíme sústrediť zápasu k zápasu, bohužiaľ iná cesta nie je. Ako, toto je pekne, že sme remizovali, ale musíme sa pozrieť realite do očí, že ten výkon bol hodně špatný. Druhý kluci se nečekaně měli možná víc balón než Slavia. Co se třeba stalo? Co se změnilo v té hře? No, já si myslím, že tam bylo rozhodující, pohyb. Já si myslím, že na nás bylo vidět, že jsme byli ochotní víc běhat než Slavie. A vyhrávali jsme osobní souboje, takže si myslím, že to bylo rozhodující. Tušíte důvod, proč Slavia přestala běhat, protože první půlku měla spoustu šancí, byla lepší? Já nebudu hodnotit Slavii, my prostě jsme rádi, že jsme uválčili z tohoto zápasu velice cenný bod a prostě to, jak hrála Slavia, ať si hodnotí někdo jiný. Jasně, ale v té první půlce měli spoustu šancí, tak bylo toho štěstí asi, jste to ustáli, rozdělili, co se dalo dneska. No, tak i my jsme tam měli v první půli nějaký závary, takže já už jsem tam vlastně měl skoro balón na noze, v poslední chvíli mi to tam vykop Simon Daly, takže samozřejmě Slavia byla nebezpečná, my jsme s tím počítali, že bude nebezpečná, ale my jsme byli taky nebezpeční, takže si myslím, že ten zápas nakonec skončil zaslouženou remízou. Protože ta nahrávka byla zbytečná, že to měl už střílet Petr Hran. Tak těžko říct, kdyby ta nahrávka byla trošičku prudší, tak já bych to dával do prázdné brány, takže to prostě byla smůla a prostě bohužel příště to musíme vyřešit do gólu. No. Co jste si stihli říkat na hřišti s kamarádama? Tak abych řekl pravdu, jak jsem s nikým od soupeře jsem se nebavil, takže spíš jsem se soustředil sám na sebe, protože ten zápas byl hodně náročný po fyzické stránce, takže jsem se snažil soustředit spíš sám na sebe. Cítili jste to, že máte navrch v té druhé půlce, že jste to chtěli zlomit do vítězství? Jo, 100%, tak jako myslím si, že i diváci byli výborní a vycítili to, že tam šance vstřelit branku je a hnali nás dopředu, takže za to jim patří dík a samozřejmě my jsme to cítili, že ta šance tam je a je jenom škoda, že prostě ten kýžený gól jsme nestřelili, ale i bod si myslím, že musíme brát, jako jsme samozřejmě rádi za bod. Jste si řekli v kabině, protože jak eliminovat ty šance, to bylo hodně v té první půlce, co jste dělali špatně? Tak špatně, já si myslím, že jsme měli výborný začátek a pak jsme trošku přestali hrát, nebo
Slávě prostě do toho začala víc dupat a trošku nás zatlačila, ale já si myslím, že to je přirozený a normální, protože v každém zápase nemůžete ten zápas kontrolovat celou dobu, takže my jsme samozřejmě měli štěstí při některých šancích, ale to k fotbalu patří. Premiérové tiskové konferenci na stadionu FC Vysočina po mistrovském utkání Synod ligy. Jak on viděl dnešní remízu proti Slávii, proti posílené Slávii 0-0? Tak príjemný podvečer, alebo večer. Tak ja som v tých predzápasových rozhovoroch viackrát avizoval, že ja osobne vidím Slaviu v inom svetle, ako som ho videl na jeseň. Z hľadiska toho dôvodu, že urobili tam, myslím si, veľmi dobré nákupy. Prevažná väčšina tých hráčov rýchlostného typu. Čiže ja, čo som mal možnosť vidieť tie posledné zápasy, hlavne s Dynamom Kyjev, ale ako aj domáci zápas s Brnom, tak zbudovala veľký rešpekt. Hovorím to z toho dôvodu, pretože aj tá naša predzápasová stratégia musela, alebo ja musel som zobrať do úvahy tento fakt. Samozrejme, upozorňoval som hráčov, kde vedie cesta k nejakému úspechu. Ten zápas sme začali pomerne slušne, myslím si, do tej 20. minúty. To bolo z oboch strán hore-dole, my sme si tam vypracovali obrovskú gólovú príležitosť, ktorú sme nevyužili. Hostia predtým hrozili nejakými strelami, ale od tej 20. 25. minúty prebrali iniciatívu hostia. Treba povedať, tá kvalita sa plne prejavila. Samozrejme, pomohli sme im aj my svojimi chybami. Mali sme v týchto fázach mali problémy, hlavne po našej pravej strane, hlavne veľmi dobrá pozičná hra tam zmrhala s Jablonským a plus Užbaverom nám robila veľké problémy, z toho nakoniec profitovali. Alebo vyprofilovali sa aj tie obrovské golové šance Mešanoviča, plus sa mi zdá, že Vukadinovič. I keď my sme tiež hrozili, ale v týchto fázach musím povedať, že hostia boli dominantnejší, silnejší na lopte. Samozrejme v polčase som to snažil nejako ukludniť. Upozorňovali sme sa spoločne, kde asi nás najviac tlačí topánka. Samozrejme bola tá pravá strana z toho dôvodu som urobil aj takú pozičnú zmenu. Ten vstup do druhého polčasu z hostia si vypracovali, myslím si, jedinú gólovú šancu, vyloženú gólovú šancu v druhom polčase strela Mešanoviča do žrede. A od tohto momentu dá sa povedať, že my sme ožili sme aj striedaniami, kde som vrátil som Peťa Hroneka na pôvodné miesto a prišiel tam Kubo Fulnek. Myslím si, že sme veľmi dobre zvládali prechodovú fázu, neustále sme hrozili. Chalani sa odovzdali, prakticky išli na dno síl. Takisto som išiel aj ja do rizika, pretože som vedomý si aj toho, že sme dvakrát striedali, ale chcel som ten zápas, alebo tak som to cítil, že môžeme z nejakej prechodovej fázy tam nejaký gól dať, preto som tam volil aj Pavla Dvořáka. Myslím si, že ten záver z našej strany celkom slušný, sme sa tam vypracovali gólové šance. Opakujem, hráči, podľa mňa, ja im nemám, tak jak som to spomínal v Jablonci, keď sme boli od dvoch oslabených hráčov, ale vydali sa zo seba prakticky všetko, dá sa povedať. Čiže je to samozrejme strata bodov ma mrzí, sú to minusové 2 body a zase na druhej strane zase sa tí hráči presvedčili, že dá sa hrať s každým súperom, aj keď tá Slavia, treba jednoznačne povedať, že dneska bola obrovským favoritom. Ale hráči sa sami sa ma presvedčili, že opakujem, že dá sa bodovať aj s relatívnymi alebo papierovými favoritmi. A na ten vývoj v tom druhom polčase myslím si, že ten bod ja beriem, ale hovorím, som nespokojný, sklamaný som hlavne tým výsledkom. Naopak spokojný s nasadením a aj s predvedenou hrou môžem musieť hlavne tomu druhom počasia v závere zápasu, kde dokonca sa mi zdalo, že kondične sme mali navrch. Děkuji moc za obsáhlé úvodní slovo. Máte prostor ke konkrétním dotazům, prosím pánové, kdo začne? Adámo. Před Vyšunem. Tá smola nás už asi neobchádza, tak povedal mi, že pocitil pichnutie v zadnom stehnom svale, v hamstringu. Čiže aj z toho dôvodu som volil striedanie, vynútené striedanie, ale na druhej strane musím povedať, že videli sme Urdinova konečne v akcii. Samozrejme, mal som nachystané nejaké to striedanie, istotne by som asi dneska ukázal a myslím si, že podľa toho spoľahlivý výkon. Děkuji, další otázky. Tam se v první poločasu Walter, ve druhý možná Šulek, to jsou šance, které by asi měly problémovat. Súhlas.
To je otázka skôr na tých hráčov ako na mňa. Paradoxne na tréningu sme to robili, na tréningu to premieňali, ale je to samozrejme, prišiel tam jeden faktor, ktorý je veľmi dôležitý, to je ten psychologický a psychický tlak. Žiaľ Bohu, nevyužili. Rakovan dneska si pochvala. Tak Maťo, ja som prišiel k mužstvu, ale teda ja čo som mu dal šancu zatiaľ, ako podával veľmi dobré výkony aj v Turecku, aj v tých zápasoch, ktorý dostal šancu, aj z toho dôvodu v generálke som mu dal šancu 20 minút, aby cítil, že je pevné také súkolesie, ale koliesko Tomášom súkolesie a myslím si, že dneska slušný výkon. Takže tu roli zvládl dobře místo Hanušova. Tak áno, tak samozrejme Hani je naša opora, tak ako jednoznačne treba povedať, patrí, nie náhodou patrí najlepším golmanom, dovolím si to vedieť v našej alebo v Českej lige. Ale myslím si, že na pozícii Rakovana máme zatiaľ adekvátnu náhrady. A ja budem rád, keď sa uzdraví Hani a oni sa športovo medzi sebou pobijú. Kučera asi nejlepší hráč. Súhlas, ja som to opakujem sa, ja som v okolnosti, asi ste to boli aj vy na tej tlačovke, keď ste nedávali otázku, že čo Kučera zatiaľ, môžem si povedať, že plne spĺňa to, čo som ja, a nielen ja, myslím si aj moji asistenti a respektíve aj hráči asi očakávali. Samozrejme, viem, kde ešte má nejaké tie nedostatky, ale je pre nás je prínosom. Je to vidieť, každý dňom sa zohráva s tým ústvom, tá spolupráca so Šulekom a s Peťom Ronikom. Sú tu dobré veci, je ešte 12 po ňom, ale to je ako, zatiaľ sme len získali len jeden bod, čo mňa mrzí velice, ale pokiaľ pôjdeme na dno svojich síl, tak ako to podávame zatiaľ v týchto obidvoch zápasoch, tak ja verím, že sa tá šťastie aspoň tie roky vo futbale ma ukázali, že tá šťastie sa veľakrát otočí k tomu, kto ju pokúša. Čiže keď sa stretne príležitosť. Stali jste musel nahradit 2 vykartované hráče, jak si vedli Krištúfek a Nerad? Tak ja som spomínal, že som to hovoril, ako vyzdvihoval ako kolektív. Sme išli dneska ako tým, ako kolektív, myslím si, že zapadli aj tak ako Luky, takisto Peťo Nerik, myslím si, vyšiel na takej svojej netypickej pozícii, kde som svojím spôsobom aj ja trošku riskoval, ale snažil som sa tam dať hráča, ktorý je kombinačne silný, ktorý je silný do kombinácie a nebojí sa, je zdravodrzý a je to Pražák, aj keď nie je slavista. Snažil som sa aj to využiť. Myslím si, že nesklamal. Děkuji. Jsou další otázky? Ano. Trenére, já bych se možná zeptal, ono je to v českém prostředí netradiční, že hráči, kteří hostují v druhých oddílech, tak najednou můžou proti svému mateřskému klubu vlastně hrát. Teď to potkalo vlastně Bazala s Wolterem. Tak jaké to bylo vůbec připravit na tenhle ten zápas? Chtělo se jim do toho zápasu? Byl to pro ně speciální zápas? Vnímal jste to nějakým způsobem? Tak treba povedať, že obidvaja chalani sú mimoriadne ambiciozní. Oni sa chcú presadiť, to bolo prvé, čo som sa s nimi rozprával, chcú sa vrátiť naspäť, to treba jednoznačne povedať. Chcú sa pobiť po miesto v slavistickej zostave. Z tohto dôvodu prakticky celé to herné sústredenie sa nieslo v tom, neustály ten rozhovor mňa s nimi, bol to, budeme môcť hrať zo Slaviou. Ja som zase veľmi rád, že tá Slavia im umožnila hrať tento zápas. Tam ja som žiadnu motiváciu nejakú výraznú, ja som im nemohol ani povedať, ako oni poznajú ten manšaft a ja som im povedal, áno, hrajte podľa lepšie vedomia a svedomia a dokážte svojmu materskému klubu, že tam patríte a myslím si, že sa celkom slušne zhostili svojej príležitosti. Děkuji. Naopak na druhé straně dostal příležitost Mešanovič, tak co k jeho výkonu říct u soupeře, i když to byl vlastně Jihlava? Tak samozrejme bolo avizované v tých predzápasových rôznych avízách, rôznych tých rozhovoroch, že tento zápas je mimoriadne špecifický. Ja toto nebudem všetko zopakovať, že v mojom hráčom týme sú ľudia, ktorí pôsobili v Slavii. Takisto je paradoxné, že samozrejme pri príprave na tento zápas, tak prvé, čo som pozeral som zápas v jesení Slavia Jihlava a čo bolo také prvé, čo ma tak oslovilo, tak Radek Wolter hral na pozícii hrotového útočníka Slavii spolu so Škodom a Meši hral na druhej strane s Tomášom Jungrom, sa mi zdá, čiže a dneska si tie pozície vymenili, to je takéto špecifikum, ale s Meším ja som sa rozprával po zápase. Ja som za tie 3-4 tréningy, čo tu bol a plus, čo som mal informácie a čo som videl tie videozáznamy, tak som sa presvedčil, že to je veľmi dobrý futbalista a ja som mu aj teraz po zápase poprial všetko najlepšie. A ja mu prajem aj teraz v tejto pozícii, aby sa pobil ešte o korunu najlepšieho strelca v Českej lige. Mám na to všetky predpoklady a ja mu to prajem.
Děkuji moc. Pokud je to všechno. Ještě jedna otázka na odlečení premiéra na Jihlavském stadionu. Co jste k tomu řekli, jak jste to užil vy z vašeho pohledu? Tak užiť, neviem, či sa to dá užiť. Je to 93 minút takých tých emócií. Ja to verím ako futbal, takisto jak to bolo v Jablonci. Príprava bola dobrá, my sme sa nachystali, vedeli sme, alebo počítali sme s tým, ako Slavia vybehne, má kvalitu, treba povedať, aj tí stredajúci hráči. Sme sa pripravili a ja som presvedčený o tom, že použili sme dobrú tú stratégiu aj taktiku na tento prípravný zápas, na tento majstrovský zápas a hovorím, že to má akorát ten výsledok. Děkuji moc, pokud je to vše. Děkuji za pozornost a přeji hezký víkend a na viděnou.